10. marca sa stretla správna rada FK Pohronie. Na svojom zasadnutí sa správna rada venovala trom hlavným bodom. Dnes správna rada dávala cieľ a vízie klubu FK do budúcna po tej stránke, akým smerom, jakým smerom mládež, akým smerom muži, akým smerom bečko, teda naši juniori. To bola jedna vec. Druhá vec, riešili sme otázku vykrytia financí, pretože samozrejme šport a financie idú k sebe. To znamená, ako máme pripravený rok, či máme vykryté, či máme niekde ešte, ešte možnosti a rezervy. Permeslo je naďalej aj v tomto súťažnom ročníku vykrýva plne financovanie ámustva. A práve e, mesto Žiar, skôr tie e, juniorské a celé tie mládežnické družstva. Tretím bodom rokovania bola možnosť zrekonštruovania Žiarského štadiona. Ten je v majetku mesta a v správe ho má FK Pohronie. Ambíciou mesta je e, tento štadión e, zrekonštruovať, aby som povedal, dostať do toho programu e, vládneho opravy štadionov. Na túto tému komunikujeme aj s slo Slovenským futbalovým zväzom a sme niekde e, aj náhradníci a teda očakávame, ako dopadnú tie projekty futbalových štadionov, ktoré sú už schválené vládou Slovenskej republiky a ktoré sa majú vlastne aj vyjadriť, teda či idú do toho, či majú schválené peniaze na to a podľa toho sa aj zariadíme. Momentálne je do projektu rekonštrukcie štadiónov zapojených 21 miest. Do konca marca by malo byť známe, či budú v projekte pokračovať. Do marca sa musia vyjadriť jednotlivé zastupiteľstva, či teda mesta do toho idú a, a keď nejdu, potom vláda Slovenskej republiky bude určite rozhodovať o tom, že ktoré, ktoré mesta, ktorí náhradníci budú zapojení. Ambíciou je spraviť ten najmenší projekt, keď sa do toho dostaneme. Kde je to projekt zhruba za 1,3 milióna eur. 750 tisíc je dotácia UEFA a štátu a potom 500 tisíc by zostávalo na, trika, na triku mesta alebo úverových peňazí. Ak by sa podarilo štadión zrekonštruovať, do žiaru by sa vrátilo Ačko a Juniorka by sa hrávala v štáni. Chceme, aby futbal alebo ten veľký futbal sa vrátil do žiaru, avšak je potrebné, aby, aby ten štadión dostal trošku inú tvár. FK Pohronie vzniklo v roku 2012 spojením klubov TJ Sokol Dolná Ždáňa a FK Žiar nad Hronom. Žiar mal silnú mládežnícku základňu a problémy s ámužstvom. V Dolnej Ždáni to bolo naopak. My máme nejakú mládež, oni majú ámužstvo a jednoducho chceme ten futbal robiť v rámci celej vertikály spoločne. Myslím, že to, bolo, to bol hlavný motiv, keď sa, to, keď sa to spájalo. Dnes a s odstupom času, a budem to stále opakovať, hovorím, že to bolo... Dobré riešenie, najlepšie riešenie a vidíme, že je aj udržateľné riešenie, lebo je x miest po Slovensku, kde ten futbal zrazu vybehne a, a darí sa dva roky a potom zrazu to padne, lebo, lebo jednoducho to bolo neudržateľné. Od vzniku pohronia, čo sa napríklad už po, nám podarilo, tak je, že my sme vrátili späť do regiónu takých fotbalistov, ktorí keby sme neboli sa zlúčili, tak tu nikdy nie sú. Urgela, Pelegrini, e, Páraj, proste aby som na niektorých chlapcov že chlapci, ktorí všetci hrali už vyššie súťaže, tá naša budúcnosť je prvom rade, aby je to a mústvo čím ďalej bolo vyskladané z našich vlastných odchovancov. Aby to bolo, bolo mústvo regiónu. Hej, chodíte a poznáte, vidíte, že jednak tomu to omladzujeme, jednak pribúdajú nám mladí chlapci odchovanci, ako je mladý Gregáň a to chceme ísť do budúcna. Samozrejme, pozitívum je, že nám skvalitnilo a i do množstva narastli mládežnické družstva. To vidíte. Dneska máme 200 mladých hráčov v rôznych tých od U7 až po U19. Ale nejaký čas treba ešte počkať, kým nám títo chlapci dozrú a objavia sa na vašom konečnom Ačku. To je cieľ mať širokú mládežnickú základňu a z nej, aby čo najväčšie nám ostalo stalo podstate saťáčko. Toto dneska aj správna rada zadefinovala. Týmto správna rada robí tlak na manažérov, na trénerov, aby týmto smerom sme išli.